Dnes tu máme 25. júna a vybrali sme sa s kolegami na výstup na Kriváň. Takže nachádzame sa na cesti Jamské pleso. Chlapci sa zastavili v altánku občerstviť, ja som musel trošku ísť popredu, nakoľko ma chytila veľká potreba. A tuto niekde si sadkám a počkám na ostatok výpravy a pôjdeme spoločne vzhúru k výškám. Nachádzame sa v nadmorskej výške 1820 metrov nad morom a pomaly nám to začína fúkať, kropiť, tak uvidíme, čo nás čaká vyššie. Nachádzame sa vo výške asi 1900 metrov nad morom a Juro to ukončil, nakoľko tu je silný studený vietor a ideme skúsiť traja, ja, Jano a Paťo dosiahnuť vrchol. Povedz nejakú múdrosť, kým nefúka. Keď sa dostaneme hore, tak budeme hore. Daj aj ty nejakú múdrosť. Keď budeme hore, bude to na jedno. Tak, momentálne sme v nadmorskej výške okolo 2100 metrov nad morom a začína nám to už trošku aj prskať. Jano povedal, že čo, ale ja poviem nič. A vlastne nejakú múdrosť poviem, takže keby nám tu nepršalo, tak nie sme mokrí. Momentálne sa nachádzame nad Krivánskym žlabom a počasie tu jaké, však povedz. Nevereš, to musím vypípať. To mi YouTube nezobere. Prší, fúka, viditeľnosť sa znižuje. Top. Sme celí premočení a od Krivánskeho žlabu smerujeme nazad dole. Dostúpili trošku nižšie, už sa nám ukazuje aj slniečko. Určite je tu teplejšie, ako bolo hen tam hore. Idú na nás ďalšie prehánky. To, čo sme sa akurát vysušili, konečne bundička suchá, tak za chvíľočku bude asi opäť mokrá.
nakoľko už má viac jak 10 rokov, tak už neplní funkciu nepremokávaj bundy. Dneska som na to došiel. No a uvidíme čo ďalej, no zídeme dole k rázcestiu a ja osobne by som si chcel vybehnúť hore na chatu pod Soliskom a stať dole potom na Štrbské pleso. No povedz nejakú múdrosť. Ja som sprostý, ja nepoviem nič. Ja poviem len toľko, že keď už sme tu, tak už sme tu. A keď budeme tam, tak už budeme tam. Za mňou sa nachádza tuto predné solisko, na ktoré som dneska nevystúpil. Išiel som len okolo chaty a teraz smerujem za parťákmi dole, kde sme sa dohodli, že sa zastavíme vo Furkotke, dáme tam stretnutie, kde si dáme vynikajúcu fazulovú polievočku. Takže nakoniec, aj keď sa nám nepodaril výstup na krývania, som spokojný. Povedz niečo múdre. Neviem pokoj teraz. Ahoj. Čau.